Máte nízke železo? Zle tolerujete tabletky so železom? Nie ste sami. Ako som spomínal v minulom videu, až 77% mladých žien má nedostatok železa. Mnoho z nich však zle toleruje tabletky so železom a práve preto ho neberú. Z týchto dôvodov som vyvinul kalkulačku, ktorá vám vypočíta zásobu železa v tele a vytvorí optimálny suplementačný plán. Na mieru pre vás a bez vedľajších účinkov. Pomáhal mi pritom najväčší odborník na výpočet zásob železa v tele, pán profesor Skikne z Univerzitnej nemocnice v Kansase. Pán Skikne doslova vynašiel metódu na výpočet zásoby železa a jeho štúdie boli citované viac než 10 000 krát. V klinike však vidím problém s nedostatkom železa aj u mužov, a to hlavne u vegetariánov. Ďalšou rizikovou skupinou sú vytrvalostní športovci a preto pomáham niektorým slovenským elitným maratoncom a triatlonistom. Poďme sa teda spolu pozrieť, prečo je nedostatok železa taký rozšírený problém, na čo si dávať pozor a ako si vyrátať suplementačný plán na mieru pre seba. Tak poďme na to. Nedostatok železa je jedným z najväčších zdravotných problémov nielen v rozvojových, ale aj rozvinutých krajinách. Prečo je to tak? Hlavný dôvod je, že dnešná moderná dieta obsahuje 6-krát menej železa, ako sme historicky prijímali. Kým ľudia počas paleodoby prijímali približne 87 mg železa denne, dnes príjmame v priemere už len 15. Ďalším dôvodom je neskorá diagnostika. Krvné testy na včasnú diagnostiku nedostatku železa nie sú súčasťou preventívnych prehliadok. Takže zvyčajne sa to podchytí, až keď je nízky hemoglobín, inak povedané anémia. Anémia je však až konečné štádium nedostatku železa a ideálne by bolo podchytiť to skôr. A to hlavne z toho dôvodu, že ľudia mávajú symptómy ďaleko predtým, než spadnú do anémie. Medzi časté symptómy nedostatku železa patrí chronická únava, vypadávanie vlasov, syndrom nepokojných nôh a mnoho iných. No aj keď nedostatok železa diagnostikujeme, suplementácia železom je častokrát zle tolerovaná a pacienti ju preto nedodržujú. Vedľajšie účinky ako nevoľnosť, bolesti brucha a zápcha spôsobujú to, že ešte aj v klinických štúdiách 40% ľudí nedodrží suplementačný protokol. Takže aby som to zhrnul, problém je v tom, že prijímame málo železa, väčšina ľudí nie je diagnostikovaných alebo si diagnostikovaní neskoro. A keď ich aj diagnostikujeme, nedarí sa nám ich liečiť kvôli vedľajším účinkom. Ako by sa to teda dalo robiť lepšie? Prv by sa potrebovali vypočítať optimálny stav zásob železa v tele, následne z neho odrátať aktuálnu zásobu železa a výsledkom je, koľko železa nám treba stráviť. Väčšina železa, ktorú zjeme, sa však neabsorbuje. A len tá nestravená časť spôsobuje vedľajšie účinky. Čiže môjim cieľom bolo nájsť spôsob, ako maximalizovať absorpciu a tým znížiť vedľajšie účinky. A presne na základe tohto som navrhol nasledujúcu kalkulačku. Veľmi nízky stav železa odhalia mnohé krvné markery, ale vypočítať zásobu železa sa dá len z feritínu. Takže z feritínu a z hmotnosti vypočítam aktuálnu zásobu železa. Vidíme, že zásoba železa je 190 mg, ale optimálny rozsah pre tohto 70 kg človeka je medzi 600 až 825 mg. Kalkulačka následne vyráta, koľko železa potrebujeme absorbovať a navrhne optimálny personalizovaný suplementačný plán. Čiže ak potrebujete absorbovať 470 mg železa a dodržíte tento suplementačný plán, tak za 7 týždňov by ste mali byť v optimálnom zelenom pásme. Narýchlo skúsim popísať, prečo práve tento suplementačný protokol bude mať najvyššiu absorpciu a najnižšie vedľajšie účinky. V prvom rade je to forma železa. Bisglycinát železnatý má vyššiu absorpciu a menšie vedľajšie účinky a preto je prezývaný aj ako šetrné železo. Ďalej je veľmi dôležité brať železo každý druhý deň, nie každý deň. Po každej dávke železa sa zvýši hepcidín na 36 hodín, ktorý znižujú absorpciu železa až na polovicu. Čiže ak budete brať železo častejšie, budete mať len viac vedľajších účinkov bez žiadneho benefitu. Železo treba brať na prázdny žalúdok, teda buď ráno, medzi jedlami alebo večer pred spaním. Vitamín C výrazne zvyšuje absorpciu železa a naopak káva, čaj a vápnik ju výrazne znižujú. Absorpcia železa je taktiež závislá na dávke železa a aktuálnej hodnote feritínu. Všetky tieto parametre sa používajú pri výpočte absorpcie. Môžeme vidieť, že pri dávke 72 mg bude v prvý týždeň absorpcia 28%, tak ku koncu už bude len 23%. Kalkulačka pri výpočte dávky používa iba násobky čísla 36 mg, keďže to je presne na tabletka suplementu, ktorý používame v klinike. Ak vám vyjde nedostatok železa,
Kalkulačka vám ukáže potenciálne dôvody a potenciálne následky z nedostatku železa. Niečo podobné vám taktiež ukáže, ak by ste mali železa nadbytok. Nadbytok železa je taktiež vážny problém, ale zďaleka nie tak častý ako nedostatok železa. Kalkulačka nás však upozornila ešte na jeden potenciálny problém. Zápal v tele zvyšuje hodnotu feritínu. Čiže môžete mať nedostatok železa, aj keď je hodnota feritínu optimálna. Ja však viem hodnotu feritínu prepočítať o zápal a vypočítať tak približnú zásobu železa aj v prípade zápalu. Stačí zadať hodnoty HSCRP a albumínu. Kalkulačka vás taktiež upozorní, ak máte až tak málo železa, že máte pravdepodobne anémiu. V tom prípade vám ukáže relevantné informácie z guidelines o tom, že predtým, než začnete suplementovať železo, musíte prv urobiť dodatočné testy. Váš nedostatok železa totiž to musí byť nielen diagnostikovaný, ale aj vysvetlený. Napríklad známy lekár preventívnej medicíny Peter Attia hovorí, že ak má jeho pacient veľmi nízky feritín a zároveň je starší ako 50 rokov, automaticky predpokladá, že ide o rakovinu hrubého čreva, až kým sa toto podozrenie nevyvráti. Okrem rakoviny to však môže byť mnoho iných vážnych ochorení a preto je dôležité u všetkých ľudí s anémiou z nedostatku železa urobiť endoskopiu a kolonoskopiu predtým, než začnete so suplementáciou. Prešli sme si, ako by mohla vyzerať optimálna diagnostika a liečba. Mojím cieľom však nie je 3 mesiace robiť na kalkulačke a potlapkať sa po pleci. Mojím cieľom je pridať ľudstvu 1 milión rokov zdravého života. Čo teda idem robiť ďalej? V prvom kroku by som chcel pomôcť aktualizovať knihy, z ktorých sa učia noví lekári. Napríklad niekedy sa myslelo, že znižiť vedľajšie účinky železa sa dá tým, že dávku železa rozdelíte rovnomerne počas dňa. Dnes už však vieme, že riešením je presný opak. Ako som spomínal vo videu, heptidín je zvýšený až 36 hodín po dávke železa. Čiže preto by sa malo suplovať nečastejšie ako raz za 2 dní. Ak suplujete niekoľkokrát denne, tak ako sa to odporúča v tejto knihe, výsledkom bude najhoršia možná absorpcia. Podobných neoptimálnych informácií je tam však viac. To, že aj v pomerne nových vydaniach kníh sú veľmi staré informácie, je úplne normálne, keďže v zdravotníctve trvá v priemerne 17 rokov dostať veci zo štúdií do klinickej praxe. Taktiež plánujem spoluprácu s laboratóriami, aby na laboratórnych výsledkoch figurovali dodatočné výpočty, čo by zjednodušilo prácu lekárov. Ale keďže problém nedostatku železa sa týka hlavne ľudí v Afrike, tak by bolo super priniesť na trh tzv. Point of Care diagnostické zariadenie. Malo by sa to dať, keďže feritín, albumín a HSCRP sa dajú zmerať aj z kapilárnej krvi. Predstavte si túto budúcnosť. Vojdete do lekárne, pichnú vám do prsta a z jednej kvapky krvi vám povedia optimálnu dávku železa aj trvanie liečby. Au! Na záver by som chcel veľmi rázne povedať, nikdy neverte online kalkulačke, ktorú vytvoril nejaký náhodný čávo z internetu. Toto zatiaľ nie je diagnostický nástroj a ja za vás nemám žiadnu zodpovednosť. Preto prosím, všetko konzultujte so svojím lekárom. Kalkulačka je zatiaľ v beta verzii, kým prebieha malá validačná štúdia. Následne s pánom profesorom Skiknem plánujeme väčšiu validačnú štúdiu v Amerike. Kalkulačka vychádza z optimálneho referenčného rozsahu feritínu, teda nie z toho normálneho, ktorý je na výsledku z vášho labáku. O optimálnom rozsahu feritínu som urobil samostatnú stránku aj video a odkazy na všetko sú v popise videa. To je na dnes všetko. Čaute, majte sa fajn.